Ciao. Ya, yeah. Mi vas a dar un bebé perillo. Áno, a máme tu aj kamaráta ďalšieho. Nikoláš, čau. Áno, Bob si 9-0 vo Fortnite. Padneme dole. Nikoho som nevidím padať. To je veľmi super. Tu na začiatku budeme mať kľud. Aj škoda, ale aj v pohode, aby mala na začiatku kľud. Máme si míť. Ja neviem. Ja nie. Ani ja. A ja nie. Chod to. A to bolo ako by zo snajperky. No a niekto mi strel do popu. Niečo nie, zájarka. Niekto mi strel do popu. Ale keď po mne strieľa, tak musí byť tak. Ty si nevedel? Ale ja nevedem ani. Má niekto na boje do snaj? Oni mali. Ešte nemám toho, čo nechci si zarobol. A ja? Nemám zlato, ktorú mi dal Brudo. No, aspoň môžem rozdielovať, vám rád zlato. Tam je. Kde? Ja super, toho si tam zakopil. Môžem snajpiť, ja aj ty si tam. Ja máš dve snajperky, ja bydlo mám dobre. Crash. Nevidím ho, ani neviem, čo tam je. Bez vás? Viem, takže. Tu je. Johnok! Kde? OK. Počkaj. Jo. Ja. Pozor, ďalšie, co takto je. Dobre. Dobre.
Áno. Vy sa máte, lebo vy máte v tomto katany. A snajperku? No. Ja mám snajperku, ale vy mám katanu. Tak, keď chceš, môžem ti ju dať. No ako zobral by som ju mala. Ej, poďte sa upotlím ten typek s tou kastou. Čo môžeme otvoriť na ten trezor? Poďte rýchlo. Idem. My ti ideme, sú tu. A niekto ho už fajtí. Tu je, tu je. Je down. Dobre, počul som tu ešte jedného. Aha, nemal kartu. Dobre! Prečo nám je zlať? Ja neberiem. Ja neberiem. Filip, môžem ti vymeniť brokovnicu za tú tvoju? No, že bez tak dole budú brokovnice. Koľko dáva toto? Inspect. Táto dáva 94. Táto dáva... 120, dobre. Uzná je pre všetky, to je tak spravené. Áno. Mohli by sme ísť viacej do zóny. Daj to položka na zem. Poďme sem. A potom vo vstupu, keď budete, tak dajte toto. Tú katanu použite, teda ako to ide. Nejde. Nejde. Ale to. Ja si zoberiem auto. Dobre. A môžeme tam ísť aj všetci. Ja som vonku, Filip, ty chodí vnútra. Ja ti otváraš tú česku. Otváraš.
potom ešte ďalší. Áno. Dobre, dobre. Mama, zoberieme si pre mňa niečo. Dobre, a nejdeme na to letiť si ostrov? Ja idem k výkonu na ten letiací ostrov. Tam sa dá. Ale tam nepoďme, lebo ja tam jedenkrát bola, tam bolo 20 dívkov. No lenže ešte tu nikto není, to sa pred bož do 5 sekúnd nami spavnilo. Druhote. Áno, vlajka. Najlepšia vlajka. Jo, to teraz sa odpadli také strašne opé veci. No z tohto pána je strašne opé. Tu napadne tá hlavu, si Bryce a Sally. Tu napadá to SMG, tu napadá exotické SMG. Napadá exotické SMG. No iba 17. Oko máte kilo? Dva. Ja mám samo. No. Oh, vyžral si. Nechci. Ja len na to som už vyknutý. Ale kde sú tí ľudia? Neviem. Skovávajú sa. Záležitosť, keď tie druhy ich hľadajú a zapiť. No, vidíš ešte. Chalani, na mňa počkajte. Prcipeč. Dobre. A ja vidím. Jo, čo prcipeč bol v tomto sklani. Ja neviem, čo mám, môžem mať lepšie. Uvidím takú headshot. No, lepšie by sa mohlo mať snipe. Aspoň je pinky. No aj ja, a hlavne lepšie SNGčko, lebo ja mám modrú hevinu a modré SNGčko. Ja mám fialové SNGčko. Dve, ja mám dve mytické veci, zbranie. Je to, ak potrebujete, tak to je akože dosť mnoho. Ja si zoberiem byt, ja si zoberiem exotické SMGčko. To je to exotické SMGčko. To... Typek. Ja to je... Som ho trafil. 60. To zase... Potom ak chcete, tak to máte akože relatívne dosť matra, lebo ja mám... drevo a kamene plné. Na tom istom mieste je zase tá česka. Pozor, tak kde strieľajú? Nie, že nie. Ja. Okay. Ja som dostal pekný znaj. Skade. Kde sú? Tam asi. Nech sú všade počuť. Ale, u nás je veľmi málo. Ja vám
Ja si som musel ísť do domu a dať si bandáže a také veci, lebo ja som mal vlastne HP. Vidím ho! Má málo. Ale ide po mne. Ešte si dám tu tejto služby. Ale ty čo si tam budeš strašne silný. Reálne nikto si jedný, ktorý sa jedný bojí. Ďakujeme 165. Píšu s vami, lúčime a čau.